No, tá ruka zlomená bola v 2003, to bola ľavá. Uh-huh. A mám podozrenie, že si ju zlomil ešte raz, ale to uh-huh. si vtedy ani tú dlahu nezhlobil. A potom, čo už len také, ja neviem, angíny, chrípky, taká tá klasika, čo deti domov doniesli. Fajči? Nie. Alkohol, iné látky? Nie, to nie. A alkohol iba s mierou a lieky, len to, čo dostane v lekárni. Uh-huh. Niečo nové? Stále spí. Dobre, budeme ho potrebovať v kľude ešte aspoň hodinku. Uh-huh. To je také zlé? Ku podivu nie. Čakal som horšie. Má len nejaké zlé zrastené zlomeniny a v minulosti zrejme prekonal ťažký zápal pľúc. To by sa dialo. Momentálne je aktívna len hydradenitída. Uh-huh. Po slovensky zápal potných žľaz. Z toho sa mu robia všetky tieto jazvičky, cističky, pupáčiky. A to sa dá liečiť? Váš manžel má pomerne ľahkú formu, ktorú vieme preliečiť mastičkami a antiseptickými roztokmi, ale to sú vonkajšie prejavy. Hydradenitída je spojená s poruchou autoimunity. Áno, a aby sme vedeli vylúčiť ťažké autoimunitné ochorenie, musíme mu spraviť ešte nejaké laboratórne testy a musíme ho zobrať na CT. Dobre, to aby sme šli. Čo je? Lacko, kde som? Pokoj, pokoj. Museli sme ísť do nemocnice. Bolo ti zle. Upokojte sa. Čo tu robím? Upokojte sa, pán Polák. Pustite ma! Lacko, Lacko, nie, lež. 5 miligramov haloperidol. Ideme. Musíme tu vydržať, neboj sa, bude dobre. Vezmi ma preč. Nemôžeme. Pokoj.